Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. Dnes tu mám pre vás malé experimentálne video. Vyskúšame si, čo sa udeje, keď budeme háčkovať len reťazkové očká a pevné oká. Mám tu vlnu Maje Poši, s tou budeme testovať. Je to číslo 1, 50 gramov, 50 metrov na dĺžku, 70% polyakrylu a 30% vlny. Vlna je určená na ihlice 6 až 7, samozrejme aj háčiky. Ja budem používať háčik číslo 6. Rozmotala som si trošku vlny a začnem. Budem robiť reťazku, ako som spomínala, takže dám si vlnu na háčik a urobím 20 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tu vidíme teda krátku reťazku. Teraz si urobím ešte jedno očko na obrátenie. Budeme mať teda dokopy 21. No a zapichnem háčik hneď do očka, ukážeme si to, to jedno vynechávame, zapichnem, vytiahnem vlnu a rovno ju prevlačím cez očko na háčiku. A znova zapichnem, vytiahnem a prevlečiem. Zapichnem, prevlečiem rovno cez očko na háčiku. Je to veľmi jednoduché. Znovu háčik do očka, vytiahnem vlnu a rovno ju prevlečiem cez očko na háčiku. Takto budem pokračovať až do konca riadku. Teraz mám hotový tento riadok, som znovu v podstate na začiatku a robila som len takéto obyčajné očka, tu krásne môžete vidieť priebeh tých V-čok. Je to akoby taký vzor s vonkami z druhej strany. No a ja teraz urobím očko na obrátenie, otočím si to celé a budem háčkovať naspäť. Háčik nebudem zapichovať cez celé toto očko, ale len tu. Keby som zapichla cez obi dve, šlo by to ťažko. Vyskúšam to asi, počkajte, ako sa nám to podarí. Pôjde to lepšie takto len cez tú polovicu. Nie, cez tie dve to nebolo dobré, dáme to takto cez jedno. Je to tiež relatívne kompaktné a bude to husté. Keby ste to chceli mať voľnejšie, potrebovali by ste hrubší háčik. No a nejde to tak úplne jednoducho dostať sa do toho očka. Ale ako vidíte, už získavam nejakú výšku. Máme tu už kúsoček, ale je to teda rozdiel po druhom a treťom riadku. Som na konci tretieho riadku.
A v podstate vidíte tu ten akoby vlnkový vzor, tu vidieť tieto viečka akoby, a takto to vyzerá z druhej strany. Je to celkom rovnomerný vzor a pripomína mi to trochu očká, keď sa štrikuje tie obrátené. Urobím jedno očko, obrátim a budem pokračovať. Urobím ešte pár riadkov a ukážem vám výsledok tohto zaujímavého vzoru. Je to celkom rovnomerné, ide to fajn. Viem si to predstaviť aj s trošku väčším háčikom, aby to bolo celé trošku voľnejšie. Tu zapichujem vždycky háčik do tohto bodu, do tohto miesta. Tu keď zapichnem háčik, celkom pekne to prejde a dá sa ľahšie háčkovať. V každom prípade existujú samozrejme vzory, ktoré idú rýchlejšie a jednoduchšie uháčkovať. Je to každopádne veľmi hrubé, husté a kompaktné. Tu je niekoľko ďalších riadkov, všetko sú to pevné oka a vznikol nám z toho takýto zaujímavý výsledok. Je to kompaktné, husté, odporúčala by som možno väčší háčik, ale tento vzor je pekný, pripomína mi trochu, ako som hovorila, obrátené štrikované očka. Verím, že sa vám na niečo takýto vzor zíde a že sa vám páčilo. Ak áno, nezabudnite mi pridať like a prihlásiť sa na odber. Ahojte zase na budúce.